Január priniesol pokles konverzií v takmer všetkých segmentoch. Ide o nepríjemný, ale za to bežný trend spojený s ukončením hlavnej nákupnej sezóny. Január však priniesol aj zo pár príjemných prekvapení. Ja som Zuzka a vy sledujete Minútku s Dognetom. V segmente šport pozorujeme medzimesačný nárast konverzií o 12%, čo nám napovedá, že novoročné predsavzatia spojené so zdravým životným štýlom sú stále v kurze. Najobľúbenejšie kampane v tomto segmente sú Decathlon.sk, Exisport.sk, Gymbeam.sk a ten vidíme aj v rebríčku januárových skokanov, spolu s ďalšími kampaňami z oblasti športu a zdravia ako je Jatexport.hu a Immunoklub.cz. V rebríčku skokanov kráľuje kampaň miadressis.cz, kde nájdeme bohatú ponuku módnych šiat a aj popularita sa nepochybne viaže na začínajúcu plesovú sezónu. Príjemne prekvapil aj segment hobby a cestovanie, kde vidíme nárast vo výške priemernej provízie, a to o 38%. A to najmä vďaka obľúbeným kampaniám Vojo.cz a Shopruka.hore.sk. Na február sme vám vytipovali kampane zamerané na zdravie, jarnú módu aj valentínske darčeky. Všetky nájdete v článku.